My sme spolu začali chodiť, keď som mala necelých 17 a keď som mala 19, už som bola tehotná, takže my sme spolu rástli, učili sa a tiež to bolo. Máš? Máš. A ty už si tam, Veronika. Čaute všetci. Ahojte. Ahojte, zdravíme vás. Máme tu niekoho z Čecha zo Slovenska? Spoznávate túto ruku? To je veľmi slávna ruka. Can you guys recognize this voice? We're gonna play a game. Áno, ideme si zahrať hru. Poznáte tento hlas alebo poznáte túto ruku? Let's see if you recognize this voice. Ahojte, awesome. Zdravím vás všetkých. Sú tu nejakí moje ľudia? Hey. Are you asking them? Mhm. Ask again. Who is this voice? Niektorí už tam vedia, niektorí Somebody už tam vedia. Somebody already said, Randall's Viva. Ahoj. Ahoj. The beautiful Tina in the... To som ja a moja včela. Everybody recognizes your voice. Oh, okay. Mm-hmm. It's not a secret. It's good we didn't put the prizes. We would lose in 3 seconds. Ahoj, everybody sending hearts. Mm-hmm. Čaute, čaute. Ahojte všetci priatelia krásnych tetovaní. Wow, that was a free song for you guys. Viete, čo je super? Že ona to robí bezbolestne. Fakt. Jedna z mála keriek. Čo nebolia. Ktoré naozaj, že nebolia. Ona má tu hladká už 2 hodinky. Ihlou. Ahoj, super. Tina. Ahoj. Zdravím, Veronika, Ivana. Čaute, zdravím vás. Zdravím. Takúto krásnu včielku robím, Tine. Putting magic, full moon magic today. Ja mám veľmi veľa tetovaní už po tele, ale zaujímavé, že vieme, toto miesto zostalo nepoškvrnené. Až keď som išla, vlastne včera večer som si uvedomila, že to vlastne to musíme dať sem. Lebo sme ja to počuli. Áno, ja som chcela to inde. A dnes ráno som to posielala, že... Pôvodne sme to mali robiť tu na ruku hore. Jojka, ospravedlím sa, že na poslednú chvíľu to mením, ale ja som si uvedomila, že tá včela musí byť tuto. Takže... Viditeľná, neustále. No. Katka says hi. Ktorá Katka? Katka, your client. Aha, Katka. Katka, ahoj. Ahoj, Katka. She's a beautiful lady from... She has a horse tattoo. Yes, a horse tattoo. Ah, okay. Mm-hmm. Somebody wants to know, is there any meaning behind this beautiful tattoo? In English or Slovak? Because I can say in Slovak, definitely. Poď po slovensky. Ja mám takú, v podstate, ako keby medzi kamarátkami prezivku, oni ma tak volajú, že Včelia Královna. My sme taká veľká skupina ľudí a my sa ľúbime veľmi. A oni mi veľmi pomáhajú. A oni sa tak cítia, že teda, že nechcem to tak nazvať hnusný, že pre mňa pracujú, ale veľmi mi pomáhajú. A tak zo srandy ma nazývajú, že Včelia Královna, tak ja som si dala vytetovať. Well, you heard. Bez nich by som bola, že nikto, nič. Ja, to sú veľmi dôležité ženy v mojom živote. Uh-huh. Ešte raz vám ukážem túto troška zostať po strane. Takže iba taký malý update, čo sa dnes deje. Ak by ste boli zvedaví, čo robím na Slovensku, alebo čo robí naša Tina. Naša krásna Tina. Užíva si ihlu. Áno, užíva si ihlu. Takže majte sa krásne všetci, ďakujem za pozeranie a potom vám dám neskôr, vám dám fotky. Čaute všetci. Ahojte. Čaute.